Na Slovensku máme v rámci krajín V4 najnižšie platy a zároveň u nás rastú najpomalšie. Na mzdy pritom vplýva veľa faktorov, ako sú inflácia, ceny energií či transakčná daň. Ako toto porovnanie vyzerá v číslach, to vám už povie Luboš. Áno, do skupiny štátov V4 okrem nás patria Česko, Maďarsko a Poľsko. Podľa údajov z minulého roka na tom boli najlepšie práve Poliaci, ktorí mali v hrubom priemerne 2104 eur, pričom ich platy počas roka stúpli takmer o 9%. V Česku bola priemerná hrubá mzda necelých 2000 eur s pomalším rastom na úrovni 4%. Maďarské platy rástli najvýraznejšie, o viac ako takmer 10% na aktuálnych 1828 eur. Realitou na Slovensku je priemerná hrubá mzda 1620 eur, ktorá v roku 2025 stúpla len o približne 2%. Pred takými 10 rokmi to pritom všetko vyzeralo inak. V roku 2014 boli krajiny V4 na rovnakej štartovacej čiare. V čistom sme priemerne zarábali 665 eur, Česi o 60 eur viac, Poliaci o pár eur menej a najhoršie na tom boli Maďari, o viac ako 100 menej ako my. Do historického kontextu môžeme povedať, že v roku 2016 Slovensko dosahovalo druhé najvyššie mzdy, pričom teda tá uplynulá dekáda reflektuje diametrálne odlišný vývoj tejto trajektórie. Po 10 rokoch sa Slovensko prepadlo na posledné miesto. V rámci zoskupenia krajín V4 sa bohužiaľ nachádzame na 4. priečke. Svedčí o tom hlavne priemerná hrubá mzda, ktorá za rok 2025 skončila na úrovni 1620 eur. Poliak dostane za tú istú prácu v hrubom o 500 eur viac, Čech o 350 a Maďar je na tom lepšie o 200. To trošku taký nepomer, je to také ťažšie, že pre samého človeka. Potraviny, energetika, hej. Nájom, proste všetko šlo hore. Slovensko zaznamenáva v posledných rokoch stagnáciu produktivity práce. Podľa údajov Národnej banky Slovenska sa naše tempo po roku 2010 spomalilo, zatiaľ čo naši susedia dosahujú výrazné zlepšenie.